málo kto dúfal, že sa dožijeme 80. rokov zelenej žaby v takom stave, akom je dnes. Tak mňa ako primátora, zástupcu mesta dvojnásobne teší, že som mohol byť pri tom, keď sa pred dvoma rokmi v podstate došlo k obnove kúpaliska Zelená žaba. Pred tými 80. rokmi, keď sa otvárala, bolo to veľká sláva. Bol tu dokonca pri stavbe prezident Eduard Beneš a pre samotné mesto to bolo nielen veľká atrakcia a rozšírenie portfólia, pretože vtedy bolo mesto známe ako kúpeľné mesto a o mnoho viac sa rozšírilo portfólio služie pre návštevníkov trenčianskych teplíc a samozrejme aj miestni obyvateľia dostali možnosť kúpania sa. A takýmto spôsobom by som možno charakterizoval aj to, čo sa udialo vlastne pred dvoma rokmi, keď sa otvorilo kúpalisko Zelená žaba, kde mestu to pomohlo z hľadiska zvýšenia povedomia značky. Ja si myslím, že v kúpalisku Zelená žaba je také zážitkové kúpanie. Je tu všetko, čo na iných kúpaliskách by som klasicky nenájdete. Máte tu oddychové zóny, máte tu v podstate les, ste v lese a zároveň ste na slnku, ste vo vode. Dnes je tu už aj saunový svet, je tu bowling. To znamená, že to portfólio služieb, keď to porovnám s inými kúpaliskami, je neporovnateľné a jedinečné. A tak, ako bola tá Zelená žaba koncipovaná pred tými 80 rokmi, aby bola jedinečná, tak si myslím, že aj pri tej 80, keď ju dnes slávime, je znova jedinečná a unikátna. Myslím, že takéhoto kúpaliska na Slovensku nie je. Takže ja som veľmi rád, že pred tými niekoľkými rokmi padlo to rozhodnutie investora Synod Holding ísť do tohto projektu, neľahkého projektu. A som rád, že mesto bolo pri tom a aktívne podporilo tento projekt a myslím, že to ovocie tohto projektu ešte budeme zberať dlhé, dlhé roky a verím, že investori takéhoto charakteru aj budú pokračovať v ďalších investíciách v trenčianskych tepliciach a budeme sláviť ďalšie 80. narodeniny rôznych iných nehnuteľností a verím, že teda žaba bude dožívať ďalšie veky 90. a 100. Za skupinu Synod, keď sa na to spätne pozrieme, dva roky dozadu, odkedy sme vlastne otvorili, tak hodnotíme to veľmi pozitívne, pretože to kúpalisko si našlo svoju klientelu, ktorá sa sem vrátila. Mnoho ľudí z nostalgie, ale naopak privítali sme aj úplne nový typ klientov aj vďaka saunovému svetu. Ja si myslím, že tá Zelená žaba napriek tomu, že má 80 rokov od svojho otvorenia, tak stále to je dynamická dáma plná energie a ja si myslím, že aj architekt Fuchs, ktorý je autorom tohto nádherného projektu, ju robil tak nadčasovo, že určite či z architektonického hľadiska, ale z toho funkcionalistického hľadiska to bude stále s kvostom aj následujúce ďalšie storočie. Takže veľmi, veľmi sa tešíme, že sa vlastne projekt ujal svojho života tak, ako sme si predstavovali. Máme už také nejaké myšlienky z pohľadu, by som povedal, takého strednodobého, možno nejaké rozšírenie ďalších funkcií do budúcnosti. To skôr ale už súvisí potom na ďalšie komunikácie so samosprávou, zmena územného plánu a tak ďalej. Potenciálne do budúcnosti skúsiť vymyslieť aj celoročné kúpanie, to znamená aj nejaký krytý bazén s možným nejakým ubytovaním priamo v areáli alebo v jeho najbližšom nejakom okolí. Ale to sa naozaj bavíme z takého strednodobého nejakého hľadiska, takže najprv potrebujeme, aby si to poriadne sadlo, aby to fungovalo minimálne tak aspoň ako doteraz. Pán primátor, čo znamená pre vás ako pre primátora mesta Trenčianske Teplice Zelená žaba? Tak Trenčianske Teplice sú v prvom rade známe ako kúpeľné mesto, ale Zelená žaba je pojem, ktorý by som povedal prekračuje hranice regiónu Trenčianskych Teplíc a zvýšilo dramaticky atraktívnosť tohto mesta. My sme destinácia, ktorá je založená na cestovnom ruchu a vďaka Zelenej žabe sa absolútne rozšírilo portfólio poskytovaných služieb. Máme tu nový typ klientov, ktorý prichádza práve do Trenčianskych Teplíc kvôli Zelenej žabe, kvôli tej atmosfére, ktorá tu je. A ak to porovnáte s inými mestskými kúpaliskami, tak to je neporovnateľné. Nachádza sa to priamo v lese, vtesená do skaly, funkcionalistická pamiatka. Hovorím vám, že ak porovnávam to s reštauráciami často, že sú reštaurácie, ktoré žijú na tom, že poskytujú denné menu, ktoré je kvalitné, dobré, ale sú reštaurácie, ktoré poskytujú zážitkovú gastronómiu. A ja si myslím, že Zelená žaba je práve taká zážitkové kúpanie v porovnaní s tými obyčajnými kúpaniami v mestských kúpaliskách, pretože naozaj tá atmosféra, ktorá tu je jedinečná a myslím, že je neporovnateľná s inými kúpaliskami na Slovensku. Čo všetko ponúka kúpalisko?
tak v prvom rade musíte si vyšlapať chodník do kopca, do lesa. Je tu bazén, ktorý má niekoľko atrakcií, ale tá kombinácia, je tu reštaurácia, klasická normálna reštaurácia, sú tu potom bufety, ale kombinácia slušnej reštaurácie s bufetmi dáva opäť priestor rôznym typom ľudí. Je tu špeciálna VIP zóna, to znamená pre solventnejších ľudí, ktorí nechcú alebo chcú mať väčší kľud a súkromie, môžu si špeciálne rezervovať miesto. Je to obohatením saunový svet v rámci celého areálu, potom sú tu detské ihriska, volejbalové ihrisko a znova je tu priestor aj na vychádzky do lesa. To znamená, že tí ľudia prirodzene nájdu aj tieň, aj oddych, aj kľud, čo napríklad v porovnaní s inými kúpaliskami nie je také bežné. To znamená, že každý si tu niečo nájde a môže tu naozaj stráviť celý deň. Zelená žaba má 80 rokov, spomínate si vy možno zo svojho detstva, ako vyzerala predtým? Tak určite spomínam, chodieval som sem ako dieťa a potom skôr iba ako tínedžer, z času na čas, keď tu boli rôzne kultúrno-spoločenské podujatia a som veľmi rád, že aj majitelia vlastne obnovujú túto tradíciu určitých podujatí, bude tu Oktoberfest, robia sa tu tie nedelné branže, to znamená, že je snaha, aby to kúpalisko alebo ten areál žil aj mimo tej hlavnej letnej sezóny, ale aj keď na to spomínam v dobrom, tak musím povedať, že to portfólio služieb, ktoré tu je, tá ponuka, ktorá je neporovnateľná s tým, ktorá bola v minulosti. Takže sa veľmi tomu teším a verím, že investor bude pokračovať tých plánoch, ktoré má s týmto kúpaliskom. Od otvorenia kúpaliska pred 2 rokmi areál navštívilo viac ako 140 tisíc návštevníkov, čo sme veľmi radi. Kúpalisko si našlo svoju klientelu nielen v tej letnej sezóne, ale aj počas zimy, keďže sme tú funkcionalitu rozšírili aj o unikátny saunový svet, čo sme veľmi radi, že si kúpalisko našlo priaznivcov aj na lokálnej úrovni. Sme sa zapojili do projektu rezidenčnej karty a za ostatné 2 roky využilo viac ako 3000 držiteľov tejto karty, takže má to veľký úspech aj u domácich klientov. A vlastne sme si vyhodnotili aj tú investíciu, že naozaj malo to zmysel, aby sa do toho pustili. A už z takého strednohodobého hľadiska zvážujeme nejaké rozšírenie na celoročné využitie kúpaliska, to znamená nejaké celoročné kúpanie aj s možnosťou ubytovania priamo v areáli. Čo všetko ponúkate, alebo aký sprievodný program je pripravený do budúcnosti? Nie je to len o kúpalisku, pretože tá letná sezóna samozrejme už končí týmto víkendom, ale saunový svet je k dispozícii pre klientov celoročne, kde nájdu 4 druhy zážitkových saun, unikátne situovaných v Borovicovom lese. Reštaurácia funguje rovnako celoročne a je teda určená nielen pre návštevníkov kúpaliska, ale aj pre širokú verejnosť. Je to unikátny priestor aj na rôzne rodinné oslavy, menšie svadby, jubilea a podobne. A k tomu máme vlastne prispôsobené aj rôzne gastronomické akcie. Založili sme pred rokom tradíciu nedelných brančov, ktoré sa celkom dobre chytili, ľudia sa naučili na ne chodiť. A plus už máme pripravené vlastne aj ďalšie tematické večery, taliansky večer, rakúsky večer, slovenský večer a tak ďalej. Ako je riešené parkovanie? V rámci parkovania mimo sezóny je vlastne otvorené aj horné parkovisko, ktoré v lete slúži ako VIP zóna a pre handicapovaných, ale mimo sezóny je vlastne k dispozícii úplne pre všetkých návštevníkov. Takže tí, ktorí majú obavu z toho kopca, kde sa musia vyštverať, tak v zime tú obavu nemusia mať.